Dneska vás vítam u nového videa. Pozrieme sa na opata a jeho menšie úlety na sociálnych sieťach, ktoré mi celkom začali vyskakovať. Tak poďme na to. Nečudujem sa absolútne. Skôr sa čudujem, že nie si na infúziách, ale celkom úlet ukazovať, aký si kokot ešte aj pred ľuďmi na streame. Ty pičo, čo mu je? On je svetovaný jak delo, alebo má iba vypité? Lebo akože u neho sa nikdy nevie. A zrazu má depresie, ty pičo. No jebem na to? OK, poďme sa pozrieť ďalej, čo si pre nás prichystal. Dobre gesta, bráško, chápeme sa, neviem čo si o tom myslíte vy, ale opat, keď chceš fetovať, alebo neviem čo robíš, tak bráško, rob to aspoň mimo streamu a nedávaj zlý vzor deťom, ktorí ťa možno kúkajú a majú v tebe vzor. Lebo toto je pekná stoka, máš potenciál v lolku, to sa musí nechať, ale skôr mi to teraz prípada, že from hero to zero. Snaď ťa táto pubertálna pičovina prejde čo najskôr. Neviem, či tie klipy sú staršie alebo novšie, ale mal si už tú minulosť ohľadom teba, tak by som sa asi skľudnil a pouvažoval trochu nad sebou, alebo aspoň skúsil liečebňu. Akože podľa mňa by ti to pomohlo dostať sa z toho, ale asi nič. Keď už chceš niečo také robiť, tak to aspoň rob mimo stream, kde ťa nevidia ľudia a hlavne deti, ty pičo. Ideme sa pozrieť na to, čo sa mu stalo v Koreji. Podľa všetkého odpadol a dostal zachvat. Čo sa nečudujem po tých sračkách, čo do seba jebe. Čet, chápete, že to, že mě tady urážíte, je vlastně důkaz toho, že to, co já říkám, je pravda. Chápete to, nebo ne? Mě zajímá jenom, jestli to chápete, čet. Mě to fakt mě to fakt zajímá, čet. To, co mi tady píšete, je důkaz toho, že to, co já říkám, je pravda. Chápete to nebo ne, čet? Neviem, či to chápete alebo nie, chat, ale ja chápem max to, že tu tiež není úplne v pohode. A nechápem zas to, že čo mu je ty kokot. 3, 2, 1, teď. A toto, dámy a pani, robí 25-ročný týpek, ktorý má reálne YouTube kariéru a komunitu svojich ľudí, ktorí ho podporujú, teda teraz už neviem, keď si sa dal na hento, ale piče, ja som to už hovoril, že keby to aspoň kurva netočí a nedáva to na internet, kde to môžu vidieť deti. A čo pravdepodobne aj vidia ty kokot. A potom si berú príklad z toho, že mu jebe. Poďme sa pozrieť na to, ako vyzeral jeho prvý deň v Koreji. Koukal jsem tam na hry o potra, kámo, ale bylo to dobrý, kámo, protože tam bylo pivo zadarmo, víno zadarmo. Jeho zaujíma niečo iné okrem alkoholu a kuriev? Mne príde, že rozmýšľa špindikom, ty kokot. Nechápem, že sa na to niekto môže pozerať, ale okej, každý sme nejaký, nesúdim. Ty si založil Tinder hned místo karty? Áno. No a potom, že je generácia v piči a niektoré čajky si povedia, že OK, možno ho nepoznajú a nechajú sa zmotať ním a potom to dopada tak, ako to dopada. Poďme sa pozrieť na beef, ktorý vznikol medzi Sibířanom a opatom. Je to asi mesiac staré, ale ja som trochu pozadu, chápeme sa, ale keď už na ňo reagujem, tak prečo by som to tu nedal? Myslím, že by to bylo spíš kombinací extrémní málo spánku, málo jídla, dlouhý led, jiné časové pásmo, určitě tomu nepomohlo konzumace benzo s alkoholem, on to ještě napíše, ty vole, jakoby, no nepomohlo, no. Promiň, já jsem to napsal, budu jako průměrný influencer, jednou jsem zkusil marihuanu na střední škole a nic mi to neříkalo. Vy smažky z kuruny, já si tady hrajete, kámo. Na každém eventu tam jedete. A pak ve videích, jednou jsem měl marihuanu. Keď chceš niečo také robiť a byť kokot, tak to aspoň nedávaj na internet, alebo najlepšie sa na to vyjeb, lebo veľmi dobrú budúcnosť s tým nemáš. Si dobrý hráč a máš potenciál aj v streame, aj v lolku, ale neviem, čo sa s tebou porobilo. Takže keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a čau.